Tak Ježiš ako apoštol Pavol popisujú nejaké stavy. Popisujú ich takými slovami alebo kategóriami, vetami, dal by sa aj inými. Mal aj tými, to popisujú nejaké stavy. Poďme sa možno najprv pozrieť na Ježiša. On hovorí, že bolo povedané ako zub za zub. To je postoj, hej, to je prežívanie, to je, ak ty budeš na mňa útočiť, ja sa budem brániť. A možno ťa budem na teba útočiť, lebo ty na mňa útočíš. To je prežívanie, hej, niekto mňa útočí, ja na neho útočím tiež. Slovne, v prežívaní, rozumiete, my to robíme a možno si to neuvedomujeme. Lebo mnohokrát je to také nevedomé, lebo keď človek na mňa útočí, tak ja už automaticky sa nejakým spôsobom bránim, alebo človek sa bráni, ešte nič, už sa bráni, tak možno útočím, pretože sa bráni. Hej, to sú pochody aj v duchovnom svete, aj v našom prežívaní, v našej bytosti. Hej, takto sme my proste nastavení. To je presne oko, zub za zub. Hej, to je také prežívanie, alebo nastavenie, alebo hej, my sa hneváme, on sa hnevá, alebo ja neviem, hej. Takéto tie rôzne emócie na seba dávame. A toto je presne nastavenie oko za oko, zub za zub. Hej, to je presne. A môže to zmeniť iba láska Božia. Nič iné to nezmení. To my nemáme ako zmeniť, lebo my sme podvedomo, nevedomo prežívajúci ľudia a ono, láska Božia má zásah aj do nevedomých a podvedomých vecí, nielen do vedomých. Čiže láska Božia, ak sa týka a dostáva sa viac do života, do toho srdca, tak ona toho srdca sa tak dotkne, že aj uvedomelé, aj neuvedomelé veci alebo skutočnosti sú ňou dotknuté a potom aj to správanie, hej, ten prejav toho prežívania sa zmení. On sa inak nezmení. To by ti zbytočne vyžadovať od ľudí, že tak to máš, že tak to nemáš, len to sa nedá. To sa nedá. Už toto, čo Ježiš hovorí, alebo ja apoštol Pavol, keď hovorí, píšu oni o nastaveniach, naše nastavenie, oni sú dané na základe niečoho. Oni sú dané na základe lásky. Darmo sa ten človek snaží, aký je láskavý. On sa snaží, ale on nemá to srdce zatiaľ premilované láskou, bratia a sestry. To je ďalšia vec. Jedna vec je tvoja vôľa, človeče, ale druhá vec je ešte tvoje srdce. Nehaj sa, ale je to tak. Rozumiete, prečo je najdôležitejšia láska? To je apoštol Pavol povie na jednom mieste. A keby som mal dar proroctva, ale lásky by som nemal. Ničím by som nemal, ale nie láska ako výsledok vôle ľudskej. Nie láska ako výsledok priazne, neviem koho. Ale láska ako výsledok Božej lásky, ktorá sa ma týka a premieňa moje srdce. Táto láska je dôležitá. Hej, to je, že či je, lebo viete, to je všetko dobre, keď je tam ľudské, ale to je málo. Viete, lebo veľa ľudí sa potom môže tak aj snažiť, na jednej strane, že snažiť, ale na strane, že nevedia takto. Na tom je postavená falošnosť ľudí. Že viete, že možno tí ľudia nie sú falošní, ale oni sú falošní. Lebo oni taký strašne taký úslužný, snažia sa. Hej, strašne, ale to je ľudské. To je iba ľudské, to je ľudská náklonnosť, to cítite, to je ľudské. Ako není to zlé, hej, že to nehovorím ako že mínus. Že potom príde nejaká situácia prekernejšia a zrazu sa ten človek obrátil proti. A prečo si teraz zrazu obrátil proti? Alebo má z toho mať nejakú výhodu alebo nevýhodu, tak sa zrazu obrátil proti. No tak vidíte, že to bolo len ľudský. To je faloš. Ale ako človek to nevyčíta, povie, tu chýba Božia láska, to je celé, hej, čo človek takto uzavrie. Hej, že akože dobre, ja viem, že si falošný, ale ako tu chýba Božia láska, ako robo to počuť, hej, keď človek falošný. Tu chýba Božia láska, to je celé, hej, že to nie je akože si súdi, nie je akože počuť, povie, Božiu lásku ti žehnám, Božiu lásku, lebo iba táto zmení, dotedy sa to nedá inak. Inak to bude oko za oko, zub za zub. Inak to bude falošné, inak to bude také šeliaké, len proste to nebude. Viete, to je krásne, keď je to ľudsky dobre. Ale my si musíme ako kresenia povedať, ale to je málo. Viete, ak to má byť ľudsky iba dobre, tak ja nepotrebujem prísť sem, ja sa nepotrebujem modliť, ja nepotrebujem potom to, ja to potom nepotrebujem. Lebo ľudsky si to ja nejako nastavím do tej lásky. Viete, ľudskú lásku žijú ľudia bežne, to je štátor, ja to nepotrebujem na to potom. Keď mi stačí ľudská láska, ja už nepotrebujem potom viac, ja nepotrebujem nič riešiť s Pánom Bohom. Na čo by som s ním riešil? A prečo ja s ním niečo riešim? Pretože potrebujem jeho lásku, ja s ním preto niečo riešim.
Keby som ja jeho lásku nepotreboval, ja s ním neriešim nič. A načo? Na čo mám si? Ja si to poriešim s ľuďmi, ja si poriešim tú ľudskú lásku nejako s ľuďmi, v sebe a tak ďalej a to stačí. Ale mi to nestačí. Ale mi to nestačí. Proste mi to nestačí. Ja preto to riešim s Pánom Bohom. Ja preto riešim svetú omšu modlitbu s Pánom Bohom, lebo sa tým dobíjam za to jeho láskou, aby ho spustil, aby ho dal, aby proste bola. Lebo ja proste nechcem sa správať k druhým ako oko za oko, zub za zub. Ja nechcem byť k druhým falošný, lebo ja sa môžem snažiť, ale príde situácia, že to nedám, ak nebude Božia láska. Ak moje srdce nebude toho Božou láskou ukludnené, upokojené, stabilizované, ja to proste nedám, je to faloš. Ja to proste nedám, ako nechci, že by som chcel byť falošný, ale ja to proste nemám. Hej, to je ako... A to všetky tie postoje, oni nie sú... povedané doslovne toto, že ak ťa niekto odjde po pravom lice, nastavenie druhé. To je postoj, opäť, to je postoj, nie je, že človek sa má stať fackovacím panákom, ale je to istým spôsobom, viete, taký postoj srdca, že niekto na vás útočí, hej, úplne tak ako, že on to nerobí ani zlom, on to tak proste žije. A vy proste si to síce možno aj všimnete, ale ostanete pokojní, úplne to tak eliminujete tichosťou a pokorou, lebo láska vás dá do tichosti a pokory, to eliminujete a potom proste ide z vás láska a proste potom vlastne vy mu nastavíte tým pádom ešte to lice aj druhé. Akože, hej, viete, toto netreba brať doslovne, hej, toto nie sú doslovné vyjadria nejakých morálnych správaní, toto sú postoje srdca. Hej, toto je postoje srdca, lebo útok je nejaká taká facka. Hej, a človek ako proste pohodie, akože dobre môže byť, fajn, nevadí, hej. To sú veľmi vnútorné veci, hej, to je silné. Hej, môže byť kľudne, akože nič, akože pohodie, hej. Jako, toto my robíme na seba, ale toto sú tak u nás neuvedol, my si toto neuvedomujeme, bratia, seri. Toto chce hĺbku, toto chce ducha, toto chce lásku. Tedy si to človek uvedomí až. Pokiaľ není Božia láska, my si to tieto veci nevieme uvedomiť. Lebo ono my to nemáme tú uvedomelosť. Lebo toto nie je ľudské. Toto nie je ľudské, čo tu Ježiš hovorí. Ono to popisuje ľudskými termínmi. Ale on popisuje vnútorné správanie. Ale ľudskými termínmi ich popísa. Lebo on veľa hovoril podobenstva alebo takýmito slovami. Som to povedal, že tu vysvetlal veci v podobenstvách alebo takýmito napodobnenými nejakými. Hej? A ono, to, že sme vnútorne nastavení oko za oko, zub za zub, to nie je len výchovou nejakou, že starozákona alebo Mojžišovská. To je ľudské. To je ľudské. Ľudský, ak mu niekto ublíži, tak ma núti k pomste to zranenie. To je ľudské. To nie, že človek sám chce mstiť, ale to zranenie to so mnou robí. Rozumiete? To nie, že by som chcel sa teraz hnevať, ale to tá bolesť so mnou robí. Toto so mnou robí. Tá emócia toto so mnou robí. Ale ja tú emóciu zmením len vďaka Božej lásky. Ja viem tú emóciu spracovať. Inak ja ju nespracujem a ja tú emóciu negatívnu budem realizovať. Nikto nedokáže bez Božej lásky odpustiť. To nikto nedokáže. On sa dokáže nejako ovládať, on ľudsky nejako to dusiť. A na druhej strane bude ohovárať, bude sa sťažovať, bude a bude vypúšťať nepožehnanie až neviem čo, lebo to neznesie. Lebo to neunesie, lebo toho prekvasí, toho prerazí. Hej, že ľudsky, keď sa budete snažiť niektoré veci, akože ja nehovorím, že to není spolupráca našej vôle, ale ona je málo, to je málo. To nás potom prekvasí tá negatívna energia a človek a to negatívno nastavenie. A to potom človek vypustí nejakým spôsobom, hej? A si ja som odpustil, ale som vlastne neodpustil. No neodpustil si, lebo nemáš ešte toľko lásky. Lebo to zranenie je veľké, čo si dostal. Čiže potrebuješ aj toľko lásky, aby to prekrylo to zranenie, aby to pre... A ak nebude toľko lásky, tak ty nedokážeš odpustiť. To nie, ja nebudem od teba vyžadovať niečo, čo na to nemáš. A ty to v podstate ani nemáš. Tvojou úlohou je prijať Božiu lásku a tak to porieši. Ak ju ty nebudeš príjmať a budeš sa snažiť odpustiť, ty sa budeš tým trápiť celý život. Celý život sa to bude s tebou naťahovať a nedokáže sa to proste poriešiť. Hej, to je tak. A tomu, kto sa chce s tebou súdiť a vziať tie šaty, nechaj aj plášť. To je to odpustenie, všimnite si. Ale to je opäť symbolika. Hej, opäť je to symbolika, že povedané tak pragmaticky a teraz povedané tak v srdci, že ak kto chce sa súdiť a vziať šaty, hej, že ti ublíží, tak vnútorne ho proste úplne vnútorne takto funguje odpustenie, že vieš čo, môže byť akože nie teraz, že sa dáme vykradnúť, ale to je postoj vnútorného prežívania. Hej, to tak vnútorne tak funguje, ako je to v tej vete napísané. Hej, to je tak.
To je fáza, priebeh alebo vyjadrenie odpustenia. Hej, že ty si mi ukrivdil, toto si mi zobral, ale vieš, keď mi aj na budúce ukrivdíš, tak v podstate môj postoj ostane rovnaký, pretože ja mám dostatok Božej lásky, aby to tak mohlo byť. Asi toto je. Ja mám dostatok Božej lásky, alebo viem si ten dostatok Božej lásky vymodliť, vyklopať, vyprosiť, hľadať, nájsť, otvoriť. Hej, že toto je to, hej. Aby to tak mohlo byť. Tedy je to možné, inak sú to nemožné veci toto. Toto sú nemožné veci. Hej, bez Božej lásky. A to je ten rozdiel, že keď Ježiš prišiel a dáva Božiu lásku a nebola. A keď nebola, tak mnohé veci nemohli fungovať. A keď bola, mohli fungovať. Len problém bol v tom, že aj keď bola, tak nevedeli to poňať, lebo to je nový životný štýl. To je, Ježiš to nazval znovuzrodením. On to ptal Nikodémovi, férovému, čestnému, starozákonnému farizejovi, či čo on bol. Je to niečo, bol farizej. On mu povedal, ty sa musíš znova narodiť. Na čo? Aby si poznal Božiu lásku. Dobre potrebná. Pre život, no. To je, viete, čo je znovu zrodenie? On povedal, znova narodiť. Znova narodiť, znova sa znovu zrodiť. A z čoho sa mám znovu zrodiť? Z vody a z ducha. Hej, povie Ježiš. Povedzme si to teraz tak, ako to fakt, lebo ovocím ducha je láska. Z Božej lásky sa musíš znova narodiť. To je znovu narodenie sa z Božej lásky, nový život. Hej, to je nový stav. Sú to nové spôsoby myslenia a správania k druhým, ktoré sú možné na základe toho, že tá láska je, hej. Tedy je to možné. A to je to znovu narodenie, alebo znovu zrodenie, alebo môžete tam termín, aký chcete. Hej, a potom je toto, čo tu Ježiš podal svojim učeníkom, možné, lenže on ich učil láske. Ako ho mať, hej, že ako s ňou spolupracovať, ich učil tomuto. A potom je možné toto. A apoštol Pavol to tak krásne tiež vysvetlil. Bratia, ako spolupracovníci vás napomínam, aby ste Božiu milosť neprimali nadarmo. Milostivom času som ťa vyslyšal, v deň spásy som ti pomohol. Jako, to sa celkom dobre hodí. My sme teraz oslavovali veľa lásky Božej, keď sme oslavovali jeho srdce, aj Márino srdce, to je veľa Božej lásky, to je milostivý čas, to je deň spásy. Lebo viete, čo ma zachraňuje? Láska ma zachraňuje. Lebo ja bez lásky sa neviem dobre správať a keď sa neviem dobre správať, budem mať veľa hriechov. A keď sa neviem dobre správať, budem veľa krivdiť. Čiže ja potrebujem byť spasený na základe niečo, na základe čo som ja spasený, na základe lásky. Božej som ja spasený. Hej, deň spásy som ti pomohol. Čiže čo je deň spásy? No milostivý čas. A čo je milostivý čas? No veľa lásky. A keď si ju viem zobrať, keď ju viem mať. Toto je pre mňa milostivý čas a čas spásy. Hej. A to je to, čo sme napríklad dostávali minulý týždeň, alebo včera toho boli ešte tak dosť silné. V nedeľu verím, že ešte aj teraz je to stále silné a bude silné. Hej, toto. Hľa, teraz je milostivý čas, teraz je deň spásy. Poďa poštopal, hoďme sa to veľmi hodí. A na tento čas lásky, ktorá sa nám dáva, ktorá je silná, mocná. A jedinou našou úlohou, jedinou je nechať sa milovať láskou Božou. To je jedinou našou v rámci viery úlohou. Hej, už to už ako k tomu pristupujeme, čo sa v rámci toho modlíme, akú prax duchovnú máme, tak to si už vyberme sami. Ale veľmi dôležité je pritom nezabudnúť na lásku, že ona je a nechať si tú lásku do života prísť. Hej, alebo pýtať sa na ňu. On potom ten apoštol Pavol, už to je taká trošku mystika, čo tam povie, hej, to sú už také veľmi hlboké veci, on tak, a už to mal, Pavol veľmi nehovoril v podobenstvách, všimnite si, hovorí fakt už veľmi ťažko, lebo to už vôbec není v podobenstve. Ježiš hovorí ľahšie ako apoštol Pavol, aj tie isté veci, on ich povie ľahšími termínmi, ako ich povie Pavol, hej. Pavol nehovoril v podobenstvách, Ježiš hovoril, to sám včera povedal, že hovorí v podobenstvách. A on tam povie, že ako Boží služobníci vo veľkej trpezlivosti, súdia ľudí v úzkostiach, v nepokoju, v námahách, v deni, v postoch, buďte zhovievaví a tak ďalej. To, ja to nejdem celé čítať. Ako, ak chcete, si to prerozumiete sami, ale je to už veľmi hlboká mystika, dosť náročná, čo hovorí. Apoštol Pavol hovorí o stave srdca, ale je to veľmi bohaté. To je z tohto by ste robili duchovnú obnovu, len z tohto jedného čítania, čo Apoštol Pavol dáva. Je to veľmi hlboká mystika, ale aj mystika ako tajomstvo, ale viete, keď je láska, tak už to nie je tajomstvo, už je to zjavenie, hej, lebo
už je to zjavené na mojom srdci, na každom našom srdci, ktorom je Božia láska, je to zjavené, lebo nám Božia láska zjavuje veci. Hej. Ona nám ich zjaví, lebo už keď nám ich niekto povie tak, a nie sú na mojom srdci, nie na mojom srdci láska, tak sú ešte cudzie, oni ešte nie sú zjavené. Ale už keď je to na mojom srdci láska, tak je to zjavené. A apoštol Pavol tam hovorí a veľmi prehlbuje to, čo robí Božia láska s človekom, že do akého stavu dáva srdce, hej, ako ho, hovorím, to by sa každé to slovo alebo každý ten odsek dal nejako sám o sebe vysvetliť, ale to už je veľmi, veľmi hlboké. Ale dobre, však akože ono to môže fungovať, aj keď si to aj už funguje, keď si to nevysvetľujeme. Ale podstata je, a potom sa vysvetlí všetko, úplná podstata tohto času, ktorý apoštol Pavol opisuje, milostivý čas, deň spásy, hľad teraz je milostivý čas, teraz je deň spásy, bratia, príjmajte Božiu milosť, hej, neprijímajte ho nadarmo. Ono je to potom proste neprijímať nadarmo. Apoštol Pavol trošku tam provokuje, motivuje srdce k tomu, že dobre, keď príjmeš tú Božiu milosť, keď príjmeš Božiu lásku, tak ono to znamená aj toto pre tvoje prežívanie, ale aj tak s tým chodí ďalej, aj tak to hlásaj, aj tak to rozširuj, aj tak to šír. Hej, toto je neprijímať nadarmo. Rozširuj to, šír to, púšťaj to, dávaj to na druhých. Hej, že ten stav Ježiš, ktorý popisuje tými slovami, ako popisuje, dávaj to na druhých, žehnaj to druhým, žehnaj to tým, ktorí ťa nemajú radi, ktorí ti neodpustili, ktorí sa na teba hnevajú, ktorí na teba útočia. Toto im žehnaj, toto im dávaj, hej. Žehnaj to na tých, ktorí možno ešte nemajú tú milosť, aby pochopili nový zákon, možno žijú vieru v starom zákone. Žehnaj to tým, ktorých, je to také nefér trošku, hej, tak povedať, také súdivé, hej, ale nás to niekedy tak napadne, ktorých si myslíš, že sú falošní, hej, nemyslíš si, že sú falošní, to nie je, že to je úlohou, nie je súdiť človeka, ale žehnaj im toto, hej, takto by som to povedal, hej, že toto povie apoštol Pavol, že nepríjmaj moju milosť nadarmo, keď sa ti dostáva moja milosť, keď sa ti dostáva láska a je to milosť, že sa ti dostáva a vieš to prijať a vieš to mať, tak teraz to šír. Šír to. Či už ako bežným postojom, kde budeš, stavom srdca, aj tým postojom srdca to šír, pracuj na srdci s tou láskou tak, aby to tak išlo. A ono to pôjde prirodzene. Skoro až samo. Hej, prirodzene ti to pôjde samo, uvidíš. Hej, toto je motivácia apoštola Pavla k tomu, čo nám Ježiš vysvetľuje. Tešíme sa z Božej lásky, ktorá sa nám dáva. Tešíme sa, že sa nám dáje veľa. Tešíme sa, že je niečím, čo mení naše srdcia a nie naše, ale čo sa potom môže dávať do prostredia a potom mení aj naše prostredie, aj ľudí okolo nás. Ďakujem Bohu za to. Amen. To, čo sme si hovorili, vôbec som to nechcel prezentovať nám ako nejakú výčitku. Práve že naopak, aj tento víkend som si dosť tak uvedomil skôr takú vďačnosť, hej, akože túto, tomuto miestu, kde tu žijeme, hej, tejto farnosti. A ja som je veľmi vďačný tejto farnosti za to, že tam môže prúdiť Božia láska, pretože sa to tam dovolí. Ja som tam aj vďačný za to. Hej, možno niekedy, možno ešte dozadu, hej, keď človek sem prišiel, tak skôr som bol plný výčitiek, možno aj k tomuto miestu, ale to už zmizlo. Teraz som už plný vďačnosti. A naozaj, ja som veľmi vďačný, keď Božia láska môže prúdiť, pretože ono my ho môžeme zadržiavať alebo nepustiť, nepúšťať, neuvoľňovať. A to je veľmi zlé, pretože viete, tu tá Božia láska sa môže dotýkať aj vonku ľudí, ktorí nechodia do kostola, aj sa dotýka. Môže prechádzať s ľuďmi, ktorí sa nemodlia, aj sa dotýka. Ona sa aj dotýka, keď je. Keď nie je, tak sa nemá ako, lebo im ho nepustíme. Ale keď im ho pustíme, tak ona sa môže a mnohé ich postoje, kroky nie sú takým priamým nejakým duchovným vhľadom alebo nejakým prijatím Božím láskym, ale sú nepriamým, ale môžu sa stať ešte takým priamým. Že toto je veľmi podstatné. Hej, toto je najpodstatnejšie, aby prúdila Božia láska, ako ju my tak spoločne môžeme oslavovať, ako my tak spoločne môžeme akože púšťať a dovoliť, aby prúdila. Že toto je dôležité. Viete, ono nie je dôležité, že prísť do farnosti a naplniť kostol. Možno prísť do farnosti a vyprázdniť kostol, ale naplniť farnosť Božou láskou. To je to Božie, viete, možno vyprázdnite kostol. A viete, ja nehovorím, že to má takto fungovať, verím, že takto nebude fungovať, ani verím, že takto nefunguje, hej. Ale ono je veľmi dôležité naozaj naplniť Božou láskou aj ten kostol. Hej, aj ten kostol sa tešíme, keď je
naplnený tou Božou láskou. Takže toto je úlohou kňaza, ale aj nie, že kňaza, ja si to nechcem teraz akože privilegovať. To je úlohou nás spolu, ktorí sa takto zhromažujeme v nedeľu alebo v týždni, to nie, že ja, ale to my spolu takto nejakú tú Božiu úlohu si plníme a Boh má na nás len takú jednu úlohu a to, aby sme naplňali jeho láskou chrám, vlastné srdcia, farnosť, obec, ulice, dom, rodinu. Toto chce, aby sme to tak pustili, púšťali, hľadali, ako čo to znamená, hľadali, aká je k tomu cesta, čo je to pokánie, ako to s tým súvisí a tak ďalej. A toto robili a potom ako proste bude taký spokojný. Nebude nám nič vyčítať. také pokojné a spokojné, hej, nie také vyčítavé a také kričiace a také šeliaké, viete. Takže ja sa skôr naozaj teším, akože veľmi sa teším, že aj takto prídete, ale hovorím, toto sú všetko málo. Ja sa najviac teším, že pustíte Božiu lásku. Ja sa tomuto najviac teším, hej, že pustíte, hej, Božiu lásku. Toto je to, čo chceme. Naozaj, ono sa to potom veľmi dotýka srdc a oni tou Božou láskou sú dotknuté. Hej, aj keď nám to nepovedia, aj keď sa to nevyjadrí, aj tí ľudia, možno, že to by sme nemali šajno, by sme to nečakali ani nič, ani by sme, rozumiete, ani za to nenapadlo sa s nami ani o tom s nimi baviť, hej, ale ona potom je a ona si potom robí svoje. Ona si už svoje urobí, tá láska, viete. Treba ho len pustiť, bojovať, stiahovať, pustiť, ona si urobí svoje. V danom čase si urobí svoje. Dobre, bratia, sestry, tak sa tešme. Radujme sa naozaj v tomto čase lásky, že tak prichádza a že my ho púšťame aj do svojich srdc, ale aj do celej našej farnosti. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen.